Na Slovensku vypuklo za posledný rok vyše 9 000 požiarov. Pri zásahoch pomáhali aj dobrovoľní hasiči. Za svoje zásluhy si prevzali ocenenia už po druhý raz. Musím povedať, že počty profesionálnych hasičov sú trošku iné ako počty policajtov. Tá obsadenosť okrem Bratislavského a možno Trnavského kraja je takmer 100% po celom Slovensku. Práve naopak, tieto dobrovoľné hasičské zbory tvoria súčasť toho nášho záchranného a hasičského systému. Doplňajú našich profesionálnych hasičov na mnohých výjazdoch a je to aj vďaka tomu, že robíme všetko preto, aby mali vždy modernú techniku a sú tak plnohodnotnou súčasťou toho celého komplexného systému. Máme vyše 1800 dobrovoľných hasičských zborov miest a obcí, dostávajú na svoju činnosť financie, aby si mohli zabezpečiť či už školenia, či už výstroj, oblečenie. Ocenenie je pre nich najväčšie, ak môžu dostať techniku, ak môžu dostať výstroj, na to, aby vedeli realizovať svoju činnosť, aby vedeli prilákať k sebe mladých. Čo sa týka odmeny za plnenie ich úloh, ktoré teda na tej báze dobrovoľníckej vykonávajú, tak ako som povedal, je ten dobrý pocit a aký nejaká odolnosť, ako boli povodne, alebo slintačka, krývačka, kde sme teda mali nasadených viacero dobrovoľných zborov. Pri tej slintačke krývačky bolo až 117, tak dobrovoľné zbory dostali príspevok, dotáciu mimoriadnu, vládou schválenú, takže sú odmenení aj takýmto spôsobom, ale tá bežná činnosť v zásahových obvodoch a pri bežných udalostiach je v podstate toto ocenenie a vyvrcholení je táto anketa Dobrovoľný hasič roka. Absolútnym víťazom druhého ročníka ankety Dobrovoľný hasič roka sa stali hasiči z Liptovskej Tepličky, kde v centre obce horela hospodárska budova. Silné mrazy hasičom zásah komplikovali. S požiarom bojovali od 5 rána až do poludnia, za čo si odniesli sklenenú prilbu. Takže jednalo sa o zásah pri požiari hospodárskej budovy v centre obci. Špecifikum toho bolo naozaj to, že jednalo sa o zásah, kde je v husto zabývanej oblasti a ten požiar sa mohol rýchlo rozšíriť na okolo stojace drevené hospodárske budovy, ale aj takisto chaty a rodinné domy. Je to naozaj historické centrum obce, ktoré sme si chceli uchrániť a naozaj špecifikum toho bolo naozaj tá husto zastávaná oblasť. Takže to bolo také veľmi ťažké podchytiť a správne zareagovať, aby sa ten požiar ďalej nerozširoval a naozaj nasadiť všetky síly a prostriedky tak, aby sme to zvládli čo v najrýchlejšom čase a aby sme tie okolité voľné stojace budovy uchránili. Riskujú vlastné životy, aby zachránili tie druhé, a to na úkor svojho voľného času. Dobrovoľní hasiči pomáhajú v núdzi celkom nezištne. S tými vlastnosťami sa už správny hasič narodí, je to odvaha, odhodlanie a verím, že aj také dobro, ktoré tí ľudia majú v sebe. Tá odvaha, kamarátstvo musí byť. Nemôže nechať spolu nejakého toho súputníka, bojovníka pri tom požiari osamoteného. Musia si navzájom dôverovať. Musia vedieť, že sa jeden na druhého môže spoľahnúť. No a samozrejme, každý z nich musí mať v sebe kúsok tej hasičiny, aby bol schopný robiť to, čo častokrát robí a niekedy sa to zdá až nemožné, ale dobrovoľní hasiči v tomto štáte vykonávajú kus veľkej roboty. Dobrovoľnícka činnosť je robená bezodplatne za účelom pomoc inému, nezištnú. Veronika Soviarová, Teatry.